Zaznievajú síce tvrdé slova proroka, ktoré sú inšpirované beda pastierom, ktorí sa nestarajú o môj ľud, ktorý pasiem ja, lebo Boh je pastierom a jeho syn Ježiš Kristus, ktorý dáva nám kňazom participovať na kňazskej službe. V podstate sme pozvaní k tomu, aby sme sa mu podobali, aby sme sa mu pripodobňovali v dobrote, v tichosti, v múdrosti. Ale vidíme v dnešnom evanjeliu, že hoci Ježiš chváli svojich apoštolov za predchádzajúcu misiu a dáva im dokonca dovolenku, v oblasti duchovná nejestvuje vákuum. Mnohí prichádzali za nimi a hľadali múdrosť, ktorá vychádzala z ich úst. Teda je to aj iniciatíva Božieho ľudu, ktorý túži nasytiť sa Božím slovom a jeho hodnotami. Táto myšlienka sa nám veľmi hodí, drahí bratia a sestry, pri dnešnej spomienkovej slávnosti, keď máme pred sebou dobrého pastiera, kňaza, reholníka, bratra Mikuláša Jozefa Lexmana, ktorý sa narodil práve v tejto dedinke nedaleko Trenčína a ktorý svojím nie veľmi dlhým pozemským životom ukázal, že človek, ktorý sa na rúk Boží a kráča po jeho cestách, môže urobiť veľa dobrého, aj napriek tomu, že je hatené zo strany mocných tohto sveta. Svetové ani slovenské dejiny nikdy nepísali len verejne známe osobnosti stojace pri dôležitých historických medzníkoch, ktorých mená sa dostali do učebníc dejepisu a sú každoročne pripomínané v maturitných otázkach či predstaviteľmi štátu oslavované. Naša minulosť, národná i kresťanská, je taktiež dielom zdanlivo obyčajných ľudí, ktorí na prvý pohľad ničím nevypočovali zradu svojich spoluobčanov. Napriek tomu zanechali po sebe nezmazateľnú stopu a výsledky ich skromnej a často nenápadnej práce sú badateľné dodnes, pričom oni sami, bohužiaľ, pomaly upadli do zabudnutia. Počas života ocenil tieto osobnosti, ich prínos a činy len málo kto. Také sú aj životné osudy nášho pátra Mikuláša Jozefa Lexmanského kňaza, vášho rodáka, vášho príbuzného. Poukazuje na to, že radostná zväzť evanjelia je hodnota, ktorú možno ohlasovať rozmanitým spôsobom. A že pritom sa netreba obávať ani nových progresívnych foriem. Preto mu právom patrí označenie, ako je to uvedené na tabuli, ktorú požehnáme po svätej omši, že bol priekopníkom nových foriem šírenia Božieho slova, vzdelancom, pedagógom, redaktorom, vedcom, fotografom, kinofikátorom, organizátorom kultúrneho života a záchrancom ľudských životov. Toto svedectvo, martyrológiu, hoci nekrvavé, svedectvo našich čias nemožno zamlčať. Je to svedectvo o Kristovi žijúcom vo svojej cirkvi aj na Slovensku v osobe kňaza Dominikana Pátra Mikuláša Jozefa Lexmana a mnohých ďalších desiatkách a stovkách biskupov, kňazov a veriaceho Božieho ľudu v uplynulom období. Bohu vďaka za jeho život, za ich životy, ktorý je pozvaním pre nás všetkých kňazov i veriacich laikov žiť, namáhať sa a aj trpieť pre hodnoty, ktoré sú trvalé. Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Nech Boh požehná túto pamätnú tabulu a nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Slovensku, vzácni hostia, milí Boboťania, ale hlavne rodina Lexmanovcov. Dovoľte, aby som vás pozdravil v mene nášho otca provinciála, brata Reginalda Slavkovského, ktorý sa žiaľ zo zdravotných dôvodov nemohol zúčastniť tejto slávnosti. Naša slovenská provincia si uvedomuje, že v jej základe je taký veľký pevný kameň, ktorým je náš brat Mikuláš. Počuli sme o tom, ako urobil taký krok veľkej viery, keď sa rozhodol ísť ako si do neznáma, keď Dominikáni na Slovensku ešte neboli takí známi, mali len malú komunitu v Košiciach a on napriek tomu, ako si išiel týmto smerom, nevedel, čo na tejto ceste čaká. To nám ako si pripomína cestu Abraháma, ktorý išiel s vierou za Božím prisľúbením, za požehnaním, ktoré mu Boh slúbil. A s odstupom času vidíme, že to požehnanie tohto jeho kroku viery sa skutočne naplňa. Aj vo vašej rodine, aj v tej našej reholnej. A môžem povedať, že tá dominikánska rodina je ako si duchovne spätá aj s vašou rodinou, aj s touto obcov. My si uvedomujeme, že on bol ten brat, ktorý narysoval akési také prvé črty nášho pôsobenia na Slovensku. Viete, že keď maliar začína malovať, tak založí tie hlavné línie a tie ako si tam už ostanú nezmenené. A my to dnes cítime, že práve on bol tým, ktorý tieto línie nakreslil. A my sme tu, aby sme ten obraz na týchto základoch otvárali. Som veľmi rád, že si môžeme takýmto spôsobom na ňo spomenúť a že jeho svedectvo je pre nás veľkým povzbudením do ďalšieho života. Práve to svedectvo jeho úžasnej vernosti, že ho nezlomilo ani to, čo bolo veľmi ťažké a bolestné. Že radšej pásol krávy vo vedomí, že zomrie, než by mal dať súhlas s niečím, čo sa prieči v ľudskosti. Teda nezabudnime na neho a buďme s ním aj naďalej. Ďakujem. V tejto chvíli prežívam úžasnú radosť, za ktorú by som život položil. Keď umieral pater Lexman, mňa odsúdili na 12 rokov väzenia a posmievali sa mi. A lupák, staré babky spomínali a niečo, čo patrí minulosti a nepoučiteľný a nepolepšiteľný a drzý. Ja som zatiaľ zuby a povedal som, že ja vám to nedarujem. A táto chvíľa je tým Božím víťazstvom. Že to, čo oni, tí naši nepriatelia, pokladali za hlúposť, naraz sa stane vašim dedičstvom. Za čo prenasledovali patra Lexmana, biskupov, kňazov, 71 000 mužov a žien bolo na Slovensku súdených, odsúdených a dodatočne rehabilitovaných. Za čo trpeli ľudia, tak sa to aspoň sme slobodní. Chcel by som vás upozorniť, že žijeme v inom svete. 60 rokov po smrti patra Lexmana už sme slobodní, máme biskupov, kňazov. Nemusíte sa báť zapísať deti na náboženstvo. A niečo sa tu deje, čo ja už prestávam rozumieť. Ale viem to, že keď v tom duchu týchto prenasledovaných, týraných, utíraných, umúčených a ponižovaných ľudí, v tomto duchu, keď budeme žiť túto hodnotu ako posvetnú a drahú, v novom zasvetení každý vo svojom živote, vo svojom povolaní, vo svojom tele, nenahraditeľnom a jedinečnom, mohli by sme tomuto národu, alebo je to pani poslankyňa Európe, dať jeden pekný dar. Že dokážeme, znova opakujem tie slova, ktoré povedal Jan Pavol II, do ružanca i do tanca. Že dokážeme svoju kresťanskú vieru preniesť do našich každodenných povolaní, starostí, vzťahov, do nášho každodenného života. A to by mohol byť krásny dar, ktorý dávame patrovi Lexmanovi, lebo našim
utýraným, ponižovaným, vykradnutým, okradnutým predkom. Spomeňte si na svojich rodičov a starých rodičov, že verní ostaneme a nezradíme, ako nás učil Pater Lexman vo svojej dobe. Nezradíme ani túto dobu, lebo to je Božia doba. Ja vám želám, aby váš rodák a Lexmanových, povieme, šperk tej rodine, aby bol pre nás všetkým takým povzbudením, príkladom, že je možné to Božie niesť v úplne meniacich sa a zmenených podmienkách. Nech nám v tom všetkým Pán Boh pomáha. Na porodovanie preblahoslavenej Panny Márie, svätého otca Dominika, vašich krstných a birmových patrónov a všetkých svätých, to sprevádza a povedie vás všetkých raz do večnej blaženosti, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.